Čiže čaute, vítajte pri takej informačke. Chcel by som vás informovať, že som si už spravil stránku na Facebooku. Volá sa Shakes and Fidget a moje meno Beton LP. Jak dávam na YouTube videá, tak budem dávať aj na túto stránku videá a budem dávať aj screeny z mojich účtov a tak ďalej. Chcel by som vás poprosiť, že zdieľajte túto stránku, nech je tu čím viac lajkov a tak ďalej, kľudne pridávajte sem svoje screeny, obrázky, videá, všetko. A hľadám aj adminov na túto stránku, čiže kto by chcel, nech mi napíše do komentu a sa dohodneme. A ešte dám aj do popisku túto stránku, čiže v pohode. Dobre, tak dajte like na túto stránku a kto chce byť adminom, tak nie je problém, napíšte a tak. Dobre, ja vám ďakujem a pri ďalšom videu sa uvidíme. Čaute.